A v tejto chvíli bola cena Mojmiroviec Urmína s podtitulom Veľká oktobrová cena odštartovaná, takže sedmička koní sa vydala na trať dlhú 2000 metrov a kto nám pôjde od štartu do vedenia, vidíme tam práve Inovátora spolu s My Old Husbandom, je tam takisto vedľa nich aj Quebracho, ale je to Inovátor. Inovátor, My Old Husband, Quebracho, Arctic Galaxy a na zadných pozíciách sa držia Heliconia, Prime Preacher a Jovel. Bude to teda Inovátor, ktorý pod Jockeym Martinom Srncom chtiac, nechtiac musí, možno chce vodiť tieto dostihy. Inovátor, Quebracho, My Old Husband, Arctic Galaxy, potom je tam Heliconia spolu s Prime Preacherom a Jovel na priebežnej poslednej pozícii. Do cieľa zostáva ešte zhruba 1400 metrov. Kone sú v druhej polovici oblúka pri jazdeckých oddieloch a o malú chvíľu vybehnú na protilahlú stenu. Okolo terčika v tejto chvíli 1200 metrov. Inovátor na druhej pozícii je to Quebracho, Inovátor, Quebracho, potom je tam dvojička Arctic Galaxy spolu s My Old Husbandom, následujú Heliconia spolu s Prime Preacherom a Jovel na poslednej pozícii. Do cieľa zostáva už len 900 metrov, kone sa blížia ku koncu protilahlej steny, teraz už len 800 metrov do cieľa Veľkej oktobrovej ceny a je to stále Inovátor, Quebracho, Arctic Galaxy, My Old Husband, zvonka sa snaží obiehať Heliconia a je tam takisto ešte Prime Preacher a na poslednej pozícii Jovel. Zhruba 500 metrov zostáva do cieľa, kone sú už v závere toho oblúka pod výpadovkou a je to Inovátor, ktorého sa stále drží Quebracho. Inovátor diktuje tempo od začiatku a Quebracho teraz na neho bude útočiť trochu možno schovaný na bariére My Old Husband. Inovátor, Quebracho teraz prechádza do vedenia. Inovátor, Quebracho, My Old Husband sa ešte snaží presadiť. Inovátor, My Old Husband, Quebracho, Inovátor, My Old Husband teraz prechádza do vedenia. My Old Husband, Inovátor, Quebracho, veľký súboj o štvrtú priečku Prime Preacher alebo Jovel.